Zlodejovi chýbala kuchynská linka aj žalúzie. Páchateľ vnikol do riadne uzamknutého bytu, a to bez použitia násilia. V júni tohto roku došlo na ulici Tačovskej v Bardejove ku krádeži v jednom z bytov. Doposiaľ neznámy páchateľ sa do bytu dostal bez zjavného poškodenia. Z bytu zmizla kuchynská linka, dres, vodovodné batérie, sporák, mikrovlnná rúra a dokonca aj žalúzie z okien. Celková škoda bola vyčíslená na takmer 3400 eur. Prípad vyšetrujú bardejovskí policajti ako prečin krádeže. Ako zlodej vnikol do bytu? Keďže byt, v ktorom došlo ku krádeži, bol riadne uzamknutý a neboli zistené žiadne známky cudzieho zavinenia, respektíve násilného vniknutia, jednou z možností je aj to, že páchateľ sa do bytu dostal použitím pravého kľúča. Ďalšou z možností je, že páchateľ byt otvoril iným sofistikovanejším spôsobom, a to taktiež bez použitia násilia. Čo radí polícia? Taktiež je dôležité mať na pamäti, komu požičiavame kľúče, či nám boli vrátené a ako už som spomínal o počte a celkovom pohybe týchto kľúčov. Ak si nie sme istí alebo sme stratili o tom prehľad, je preventívne lepšie vymeniť celý zámok a v tom prípade máme prehľad jednak už o spomínanom počte kľúčov aj kde sa vlastne nachádzajú. V prípade, ak už sme sa rozhodli pre výmenu zámku, ďalšou z možností, ako predchádzať podobnému prípadu, teda vykradnutiu bez použitia násilia, je možnosť zváženia a doplnenia ďalších bezpečnostných zámkov, či už na samotnom hlavnom zámku, po prípade doplňujúcich bezpečnostných zámkov. Ako mohol zlodej vniknúť do uzamknutého bytu? Určite väčšina obyčajných vložiek, kde je vlastne použitý klasický zubkový kľúč, sa dá otvoriť bez použitia originálneho kľúča, takou dynamickou metódou, to je ten najčastejší spôsob. Ďalším prípadom môže byť, pokiaľ som niekedy takýto kľúč niekomu požičal, môže byť aj kópia bez môjho vedomia. Ďalším prípadom môže byť, pokiaľ kupujeme si byt alebo veľakrát meníme za väčší, nenechávať si pôvodné vložky, ktoré nechal pôvodný majiteľ. Takéto vložky treba určite vymeniť za kvalitné bezpečnostné. Čo poradíte, teda ako predísť takémuto vykradnutiu? Veľa bezpečnostných vložiek, tých obyčajných na trhu, sa dá v dnešnej dobe ľahko kopírovať. Preto doporučujem si pri zakúpení bezpečnostných dverí zakúpiť aj kvalitnú bezpečnostnú vložku u tejto firmy. Najideálnejším riešením je vlastný profil, to znamená, táto firma mi zaručuje, že kópia kľúča sa nedá vyrobiť v celej Európe, len u konkrétnej firmy. To znamená, väčšina kľúčových služieb sa k takémuto profilu v žiadnom prípade nedostane. Samozrejme, takéto kvalitné bezpečnostné vložky sú už odolné voči tejto dynamickej metóde. Tak ako v tomto prípade, kde nám vznikla vlastne odsúdením dosť veľká škoda, si treba uvedomiť, že určite sa oplatí zainvestovať do kvalitnej bezpečnostnej vložky, lebo len takáto vložka nás dokáže ochrániť voči nežiaducemu odomknutiu.